No tak, milí priatelia, ja som sa tešila, že trošku krvi uvidíme, ale pani doktorka Novotná ma vyviedla z omylu. Krv to nebude, čo to bude? Áno, tak vítajte u nás na operačnej sále. Pani doktorka Lípková teraz sa práve pripravuje na laserovú liposukciu. Je to úplne nový prístroj, ktorý vlastne pomocou laserového vlákna, ktoré sa vsunie pod kožu, odstráni alebo teda zabije tukové bunky, ktoré následne sa z tela vyplavia. Takže je to neinvazívnejšia metóda ako klasická liposukcia. Vlastne tento laserový prístroj pracuje pomocou tepla. Pani doktorka zavedie vlákno priamo pod kožu a to teplo rozruší tukové bunky. Môžu sa týmto spôsobom zbaviť tuku aj obézni ľudia, alebo komu je to určené? Nie, liposukcia všeobecne nie je určená pre obéznych ľudí. Takisto tu vidíte vzadu prístroj na liposukciu pomocou vody, ktorú robíme tou vodou asistovanú liposukciu. To je zase vyšší stupeň pre silnejších ľudí, ale všeobecne liposukcia je určená pre ľudí, ktorí majú problematické partie. Obézny človek musí najprv schudnúť a potom v miestach, kde schudnúť nedokáže, ktoré má problematické, tak tie dokáže doriešiť liposukcia. No, v médiách prebehlo zopár fotografií veľmi pikantných s Monikou Haklovou. Ahoj, Monika. Ahoj, ahoj. Ktorá tento zákrok podstúpila. Aké to bolo, povedz. Ja som to podstúpila a veľmi som sa bála, že čo ma čaká presne, že krv tu bude tiesť a podobne, ale bola som milo prekvapená. Vôbec ma to nebolelo, dokonca keď mi pichali tú anestéziu, tak trošinku len tak jak osa, trošinku menej, ale inak vôbec. No, výsledok je naozaj úžasný. My sme sa bavili, Sandra, o tom, že okrem tejto liposukcie existuje ešte jeden taký predstupeň, ako sa zbaviť nadbytočného tuku. Aký to je? Je to kryolipolíza, veľmi obľúbená metóda. Kryolipolíza je metóda, ktorá na rozdiel od laserovej liposukcie, ktorá rieši problematiku tuku teplom, zase pôsobí chladom, veľmi intenzívnym chladom, takže poďme si ukázať. No a aby sme tu nemali len ženy, tak je to vhodné ošetrenie aj pre mužov? Áno, toto ošetrenie majú radi veľmi muži, pretože je absolútne nebolestivé. Tá hlavica, vidíte, že sestrička, vrchná sestra, naša známa Kvetka, natiahla vlastne to tukové tkanivo pomocou vákua do tejto hlavice a tu pôsobí teplota. Momentálne sme pri teplote 5 stupňov. Tá teplota klesne na 3 stupne Celzia. Trvá to zhruba tých 20 minút, celé ošetrenie a výsledok sa dostaví po 6 týždňoch. No a my si Miloša ešte necháme aj do ďalších pondelkov, kedy vám, milí priatelia, budeme prinášať všetky novinky, ako som už spomínala, v oblasti estetickej medicíny a plastickej chirurgie. Tešíme sa na vás. Pekné ráno. Pekné ráno.